Takže čaute, vítajte pri epizóde Vlk alebo ovca. Po jednej strane som si dal vlkov, do druhých ovce a uvidíme, kto prežije. Spustím. Môžeme sa na to pozrieť. Vidíte tento súboj na život, na smrť. Ja som typoval, že ovce zdochnú na šupu. Tu ešte sú niektorí len vylihujú, ako povedal. Ostatní dávajú na frak. Tak to vyzerá, že ovce nemali šancu. Vlci aspoň náhodkajú. Keď sa podarí a keď sa vám táto epizóda bude páčiť, tak budem ich robiť viacej. Napríklad Zombie vs Villager, presne takéto isté, len v jednom kúte budú zombíci a druhom villageri. A jedna ovca zostala a už nezostala žiadna. Tak. Dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, tak dajte like, odber, veľmi poteší a poprípade napíšte do komentov, čo by sa vám páčilo, aby som natáčal a ja to budem natáčať. Takže majte sa. Čau.